som Brighton a zdravím vás v mojom najmenšom videi zatiaľ, alebo nie, lebo to bolo moje intro. No, tu je so mnou Franto. Franto. Nehraj sa so mnou. Áno, a teraz... Hrajú sa so mnou. Áno, a teraz čakáme na arénu, na Hunger Games. A títo sa so mnou hrajú. Nehrajte sa už. A ty... Aha. Ideme. Vy ste chceli slovenské video, tak vám dám. Je to pravda, že to bude niekoľko sekundové, ale nerobte do piči. Dobrý, namere. Áno. Toto je maštarancečko. Prešiel som. Čo sa laglo? No veď za to. A ako dobre, ale nerobte, aha, cúvam. Aha, dopredu. Pokazila sa mi prevodovka. Teraz zase dozadu, a zastal som svine. Jebane. Posúdim ti dopredu, čakaj. Piče. No. Nie, dozadu. Poďte, nechcú pustiť. Nevystupuj. Aha, teraz choď, teraz choď, no, ja ťa potlačím. No veď za to, jo, a ideme, iha. Aký som zlatý, keď takto sedím. A nohy mi idú dole, tyk. Ja brzdím za hlavy, pozeraj. Nohy mám vonka. No prepáčte, to bola taká náhodka. Zábava. A tento nehraj so mnou, Franto. Jena bude tam stáť, ja budem tu stáť. Ne, pak, ideš aj tak ideme. Pak. Tu máte špiny. Útek z väzenia, pozeraj. Prison break. Nerob. Špiny. Nie. Brzdím. A môže si rýchlejší ako ja. A sme Luka v aréne. A ja. A ideme hrať. Dobre, toto som... Kde si? Tu si, vidím ťa, tu som aj ja. Bio, počkaj. Bio, keď... do piči, kurva. No, prepáč, je dobrý ti. Toto bude zase ono video, lebo... Nedalo sa to tak začať, ako som ja chcel. Nevadí, dúfam, že to pôjde hore. No, za to. Kurva, sukni si im do piči. A sa ty voláš, meno si povedal. Prito HB. Prito HB. Riton HB. Čo? Najnovšia generácia, tu máte, to nevie sa, ako volá niekto na YouTube. Špiny, to pič! Vravia som, že to nebude také video. Áno, vravia som, no nevadí. Náhodou nás to hodilo do arény. Však. Vyhodilo to z arény? Vyhodilo, lebo zabili svine. Ja ešte nie. Ešte žijem. Koľko ti ja som ešte živ a zdráv. Trulica nič nie, není, dobre. Áno, žije sa ti, ja by som žil, keby koľko ti nevolali na Skype, more. Vieš, vtedy sa musím zastaviť celá hra. Nevadí, dúfam, že ešte bude. A ešte sa môžem trochu povoziť. Vykrúca. Svine sprosté, nie, môj vláčik. Veľký vláčik. Maine. Do piči! Kurva, ja im vyjebem! Pomôž! Ideme! Nastup! Do piči! A to, kurva! Zabol som jedného. Kynír tam, doslova som ho kyníroval. Áno, tam je Franto, zabil Transvestit. Zabol som transvestitu. Špina! Daj mi nazad vláčik! Ja sa s ním idem hrať. No poď. Čo zase, keď teraz pôjdem nazad na spawn?
Idem prekontrolovať, či všetky čestky zobrali. Nekontroluj, aj tak to zobrali, no. To isté, ale... No, to isté. Tak. A áno. A ľúčim sa. Do riti! Tu! Je voľné! Je to voľné! A! Som Luka, jo! No. Áno. Dobre, tak. Aj tak. No. Áno, som Luka, zase je to moje. No áno, a tu sa chcem s vami lúčiť. Lúčim sa s vami. Pozerajte môj kanál. Zapisujte sa hore. Odoberajte. Napíšte mi komenty, čo chcete vidieť, aké hry Battlefield 4. Potom bude aj, keď vyjde GTA 5 na počítač, tak bude aj to. Áno. Tento sa so mnou zase hra. No. Odoberajte, lajkujte, pozerajte moje videá a budú aj viac. Čakajte moje odkazy na vás. A posielajte mi na Minecraft mapy, napíšem vám e-mail. Takže čaute, lúčim sa s vami, adios.